Ahojte, ja som Ivet a hlavnou hrdinkou dnešného videa bude Natana Sherry Fluffy, novinka od firmy Noezon. Viete si z nej vytvoriť neskutočne veľa vecí, ale dnes si spoločne z takejto trapnej oblečky, ktorú majú všetci, vytvoríme krásnu pletenú, ktorú nemá skoro nikto. Tak poďme na to. Na výrobu obličky vo veľkosti 40x40 cm som minula skoro celé 2 náviny. Začneme tým, že si všetky tieto nitky, ktoré držia priadzu pokope, odstraníme. Najlepšie asi odstrihnúť a nájdeme si začiatok priadze, kde si vyhrnieme tunel takýmto spôsobom preč, aby sme videli to biele vlákno vnútri. A asi takých 15 až 20 cm si toho vlákna odstrihneme. Následne ten rukav zhrnieme naspäť a spravíme na konci vlastne toho vlákna, ktoré je vnútri, uzlík a týmto docielime to, že sa nám s tým lepšie bude pracovať. Liesť začíname pevným okom, tak ako sme robili aj deku z Cherry Dream. A teda vytvoríme si očko, kde následne prevliekaním vytvárame ďalšie reťazkové oči. Čiže reťazkové oko sa vlastne robí tak, že 2 prsty, v tomto prípade ukazovák a palec, si ako keby vopchate do toho očka, ktoré ste si vytvorili, naberiete alebo teda zachytíte vzadu ten tunel, tú priazu, s ktorou pracujete a vyťahnete ju cez to očko von. Toto v podstate je reťazkové oko a týmto spôsobom ich spravíme 8. Oči spočítame nasledovne, sú tam také tie kopčeky hore. Čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Z 8. nám trčí očko, to je úplne super, to sme chceli. Následne do týchto kopčekov ideme prevliekať ďalšie oči, aby sme to vedeli potom rozširovať. A teda rovnakým spôsobom, popchám si ukazovák a palec vlastne do toho očka, zachytím vzadu vonku a vyťahnem ju na druhú stranu. Snažím sa, aby tieto oči boli plus minus rovnakej veľkosti. Takéto oči si povyťahujem z každého očka na tejto jednej strane, čiže budem ich tam mať 8. Keď dojdem na koniec, tak si oči ešte raz pre istotu spočítam. A následne celú prácu otočím a teraz vlastne po druhej strane tej reťazky budeme znovu vyberať oči. Aby sme si boli istí, kde máme začať, tak si to môžeme znovu spočítať. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čiže to posledné očko, do ktorého som dávala ďalšie očko na poslednej strane, tak z toho, ale z druhej strany budem znovu vyťahovať ďalšie. Čiže budú ako keby lícovať tie oči navzájom k sebe. A znovu takým istým spôsobom vyťahujem oči, až teda skončím a budem mať dokopy tých očí 16. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. A takýmto istým štýlom budeme vyťahovať stále ďalšie a ďalšie oči a vlastne sa budeme posúvať ako keby vyššie v tej obliečke. Že stále budeme dokola vyťahovať ďalšie oči rovnakým štýlom. Stále sa snažíme udržať veľkosť tých očí približne rovnakú a pokračujeme ďalej, až kým neskončí vlnka. Keď sa nám náhodou stane, že vyťahneme trošku väčšie očko, tak si ho veľmi jednoducho vieme zmenšiť naspäť presne takýmto spôsobom, že iba potiahneme naspäť tú nitku, ako by sme to párali a dáme pozor na to, aby nám to úplne neušlo, ale pridržíme si ho na tej veľkosti, aby to zase raz lícovalo s tými ostatnými a stále robíme toto isté dookola. Následne si ideme ešte začistiť ten spodok a to následovným spôsobom, tam, kde sme si robili ten uzlík a kde nám zostal ten tunel, tak to, kde nám zostal iba ten tunel, tak to takto poprevliekame pomedzi ostatné očka na spodku toho vankúša, tej obliečky
tak aby nám to tam proste neplandalo von a to je všetko. Prídeme do fázy, že nám ako keby skončí tá prvá priadza, tak si tento koniec rovnako upravíme ako na začiatku, čiže vyhrnieme si tunel, biele vlákno si odstrihneme, tunel zhrnieme naspäť, spravíme tam uzlík a to isté spravíme aj na začiatku nového klbka, aby sme znovu predišli tomu, že tieto biele strapce nám tam budú hoci kde trčať. Teraz si ukážeme, ako nadpojíme novú priadzu. Zoberieme priadzu, ktorá je pripravená a do tohto ľavého očka prevlečieme novú priadzu, ako keby sme normálne plietli to, čo tam už bola. Hej, normálne vyvlečieme očko, dáme na to, aby boli rovnako veľké a pokračujeme v tom istom, čo sme robili doteraz. Čiže znovu budeme iba vyťahovať nové očka cez tie staré očka a dávame si prvých pár pozor, aby sme to nepotiahli až tak, aby nám celé to prvé očko s tou novou priadzou vyšlo preč. A následne ešte tieto dva konce uzlíkujeme, aby sa nám nestalo, že nám sa to rozpadne alebo niečo. Následne je dôležité, aby sme z obidvoch strán mali rovnaký počet riadkov. Tieto Včka, ktoré sa nám tam vytvárajú, sú vlastne riadky a popočítame si ich takýmto štýlom. Mne vyšlo, že mám na jednej strane 9 a na druhej 10, takže som ešte musela z jednej strany dokončiť ako keby tú stranu. Toto Včko predstavuje jeden rad, hej? Proste tie Včka, ktoré tam sú, tie šípky, tak to je jeden rad. Čiže dokončím ešte tú druhú stranu, kde mi ich vyšlo len 9, aby som mala 10 a 10 z obidvoch strán a následne budem prichádzať na rad už samotný vankúš. Máme na obidvoch stranách 10 a 10, tak prichádza na rad vankúš, starú obliečku môžeme dať preč, lebo sme si vytvorili novú a vopcháme vlastne vankúš do tohto celého obalu, ako sme ho spravili a z tej nitky, alebo teda z tej priadze si ešte odstrihneme asi 2 metre a podobným spôsobom si ju zase na tom konci upravíme, čiže zase vyhrnieme tunel, odstrihneme vlákno, zhrnieme tunel, spravíme uzlík a budeme vlastne ako keby ten vankúš zašívať cez tie horné oči, ktoré nám tam zostali. Dôležité je ešte spomenúť, že treba prísť až na úplný koniec a až na ten kraj a tam ešte spraviť jedno očko. To vám tu za chvíľku ukážem, lebo teda ja som to najprv, zistila som to až v procese tej výroby. A teda tu som ešte dorobila to jedno očko, teraz je to tam vidieť. Následne ideme vankúš ako keby zošívať tou 2-metrovou šnúrou, ktorú sme si odstrihli.
a budem sa teda tváriť, že koniec je ihla. Naberáme oči z vnútornej strany, čiže nabrala som prvé práve z vnútornej, teraz naberám prvé ľavé z vnútornej. Vždy to zatiahnem, ponapravujem si to, aby to sedelo ako vankúš a zase idem z vnútornej strany pravého očka, naberiem si ho, povlečiem si tú vlnu až tak, aby som bola na konci a vlastne teraz znovu sa otočím tou niťou alebo teda tou priadzou celou veľkou a naberám z vnútornej strany ľavé očko. Takýmto štýlom si ponaberám tak preskakovito takými vlnkami z každej strany vždy na striedačku všetky oči a vlastne mám spojený vankúš. Potom ako navlečiem posledné očko toho celého vankúša, tak si ho trošku ponaprávam, ponaťahujem, aby bol taký rovnomerný, aby to proste malo ten tvar, ktorý chcem. A následne ešte tú zvyškovú priadzu poprevliekam vlastne dovnútra tej práce. Čiže snažím sa to poprevliekať popod oči, aby som to týmto štýlom začistila a mala som to vlastne pekne spravené, tak aby to nebolo až tak vidno. Čiže znovu popod nejaké dve oči vopchám prsty, snažím sa odtiaľ vytiahnuť ten špagát, tú celú priadzu von. A na konci mi ešte zostal pomerne dlhý ten špagát, tak som vlastne ho odstrihla a začistila som ho rovnakým spôsobom, ako sme to robili vždycky predtým. Čiže odstrihnete, vyhrnete tunel, odstrihnete tú bielu časť, zhrnete tunel naspäť a spravíte tam uzlík. Následne ten chvostík zapracujeme popod všetky tie oči, rovnako ako sme zapracovali ten zbytkový materiál, tak aby netrčal von a máme obličku hotovú. Pokiaľ by sa vyskytol v procese výroby nejaký problém, tak ma určite neváhajte kontaktovať a budem rada, ak mi zašlete fotky hotových produktov. Ak chcete ďalšie takéto návody, tak určite zanechajte like a môžete nám do komentára napísať, na čo by ste chceli návod na budúce. Ahojte!